Fair play je výraz odjakživa spojený so športom a samozrejme aj hokejom. Sledujem tohtoročné play-off medzi Nitrou a Košicami. Športovou kvalitou sú to väčšinou dobré, zaujímavé, vzrušujúce a dokonca až nervy drásajúce zápasy. Vrátane tvrdých osobných súbojov a vrátane pestných súbojov, kde už ustupuje zdravý rozum a do popredia sa derie agresivita. Ani jeden tím nič nedaruje tomu druhému. Emócie vybuchujú, frustrácia tiež často vykypí. Ale poviem vám, čo ma ako bývalého dlhoročného športového reportéra, ktorý 15 rokov komentoval hokejovú ligu, medzinárodné zápasy vrátane zimných olympiád, najviac prekvapuje. Na začiatku každého zápasu zaznie štátna hymna, je to úplne v poriadku. Ale to, že po skončení zápasu si mužstvá nepodajú ruky, ma jednoducho zaráža. A počúvajte, vraj je to preto, že play-off sa ruky podávajú až na konci celej, možno až 7-zápasovej série. Vraj je to tak už roky a vraj je to dobré, aby emócie vychladli. No tak vážený, hokej sa má hrať hlavou a nie pesťami. Hokej je šport, kde platia pravidlá fair play a slušnosti. A slušné je po zápase víťazovi pogratulovať a podať ruky. My tu plačeme, že v spoločnosti nám šarapatí neslušnosť, hrubosť a arogancia. A čuduj sa svete, my ju cez hokej dokonca v priamych televíznych prenosoch podporujeme. Ten, kto roky toleruje hlúposť, je sám hlupák. Tak sa zobuďme a vráťme inak nádhernému športu jeho glanc, hernú kvalitu, fair play a slušnosť. Aj napriek hlúpemu a roky tolerovanému zvyku.